CEO, samého veľkého Big Bossa. Need a life for the ideas. I'm in a splash zone with the brain waves. I shoot for stars up in my aim is straight. I lay in the sand line in the Palisades. I'm Alec Baldwin with the angry face. Trochu sme ťa pogrilovali, ale hlavne podľa mňa sme sa dobre zabavili, nie? Save the day, but if your man is a problem, then we can change the pace. Mom's is worried I need to change my ways. I maybe cop the crib under the redwoods. Ako rozbehnúť úspešný podcast od nuly a ešte v takom níši ako marketing. Me, myself, and I, self-efficient, I'm too extreme. Took the road, less travel, them lights, it's all green. Hold up. Čaute, tak mám pre vás ďalšie video zo sekcie verejné prezentácie, no a ja za chvíľočku budem prezentovať o tom, ako na geografickú expanziu, ako posunúť vašu firmu do medzinárodnej ligy, no a potom tu budem mať ešte nejakú panelovú diskusiu, budú tu zaujímavé osobnosti slovenského e-commerce, s ktorými chcem pokecať, no a toto všetko nastriháme do tohto videa. No a mne sa tu podarilo na tejto akcii odchytiť aj CEO, samého veľkého Big Bossa z Dognetu Štefana a okrem iného aj bakaláram z marketingu. To je málo kto. Na Slovensku väčšinou to ľudia dokončia. Ktorý na predchádzajúcej akcii prišiel s geniálnym marketingovým ťahom veľká čokoláda s tvojou podobizňou a dnes vidím, že si pritvrdil oranžové sako. Niekto je atraktívny, niekto je atrakcia, takže dneska nemám čokoládu, ale dneska robím len hambu. Takže čokoláda dneska nebude, je mi to ľúto. Nemáme tu ani stánok, plače, som to predal partnerom, takže... A ako to vlastne, ty chodíš na akcie, kde ty vystavuješ zadarmo a teraz tu chodia iné stánky, pýtaš od nich peniaze? No, long story short, aj toto je akože môj projekt e-commerce bridge. A keď si má vybrať peniaze a promo pre Dognet, vyberiem si peniaze. Ale na budúci rok to určite bude stánok Dognetu, lebo budú mať nové produkty, takže na to sa môže aj tešiť. Nové produkty, o to Budeš nám povedz viac. My sme tam pridali nové produkty, pretože máme publisherov, máme tisícky publisherov, tisícky inzerentov, teda na jednej strane e-shopy, na druhej strane majitelia magazínov, nejakých blogov a tak. A vlastne oni doteraz spolupracovali len afilovým spôsobom. A my im tam dáme nové produkty, teda bude sa tam dať kúpiť článok, odkaz, zmienka, spolupráca s influencerom, banerové pozície. Teda to isté, čo predávajú tí publishery vo všeobecnosti, tak budú predávať aj v Dognete. Shut up and take my money, to znie skvelé. A vo všetkých krajinách, v ktorých pôsobí Jim Beam. Keď rátame iba v strednej Európu a Balkán, čo už si aj ďalej, takže... No ale Štefan, ty si známy tým, že vieš veci predávať štýlom Hawk z Fuchs. Vedel by si... Horste, skús to ešte raz. Vážené dámy a vážení páni, Dognet prichádza s neuveriteľnou vecou, ktorú ste nikdy predtým nevideli, lebo som to nenašiel na internete, venoval som tomu 3 minúty môjho života. A prídu tu nové produkty, ktoré uvidíte už v prvom kvartáli. Nebudem sa opakovať, lebo budem v tomto videu len asi 3 minúty, takže potom sa môžete tešiť na vstup od Horsta aj od nových produktov. Skvelé, bude to zadarmo, ako je veľa vecí zadarmo od teba? Odo mňa je veľa vecí zadarmo, tak povrchne, ale áno, môžeš vojsť do Dognetu zadarmo a potom si niečo kúpiť. Zatiaľ nebudeme čaržovať za to, aby si pozrel ponuku. Horst, znie to neuveriteľne. Kde je ten figel? Figel je v tom, že zarobíme na vás potom. Vedeli ste, že priemerná myš má výšku 2,2 cm? Taký priemerný slon africký má výšku 4,5 metra. No a prečo vám to hovorím, je, že toto je také možno porovnanie veľkosti slovenskej ekonomiky, keď ju porovnáme so sčítaním ekonomiky z výšky Európy. Čiže keď sčítame veľkosť ekonomiky, čiže nominálne HDP ostatných krajín Európy, tak dalo by sa to prirovnať k výške slona a keď sa pozrieme na nominálne HDP slovenskej ekonomiky, tak je to približne tá výška myši, že je to akoby mnohonásobne väčšia ekonomika. Toto si podľa mňa veľa ľudí neuvedomuje, že keď sa pustí do tej geografickej expanzie, že aká to je obrovská výzva, že ako dokáže byť tá firma o mnoho väčšie.
Ja tu mám takú možno ďalšiu zaujímavú tabuľku. Nám sa tento rok podarilo byť v našej kategórii najväčšia európska firma. Čiže v našej kategórii sú v podstate len 3 reálne, že medzinárodné firmy. To sme my, je to náš konkurent Prozis a firma MyProtein je medzinárodná, ale čo sa týka Európy, tak z Európy má tržby približne 182 miliónov eur. No a potom, keď sa pozrieme na ostatné firmy, tak ostatné firmy sú väčšinou veľmi silné iba v jednej krajine. No a tým, že sú firmy silné iba v jednej krajine, tak sú častokrát o mnoho menšie. Čiže keď sa pozrieme napríklad na nášho najväčšieho konkurenta na Slovensku, tak on má skokovo menšie tržby, alebo najväčšieho konkurenta v Česku, tak on má taktiež skokovo menšie tržby. Čiže to, že sa firma stane medzinárodná, že sa jej podarí tá kvázi jedna úloha, že spraviť tú geografickú expanziu, tak to dokáže firmu úplne vystreliť do iného levelu veľkosti firmy. Že my keby sme hypoteticky boli najväčšia slovenská firma v našej kategórii, tak pravdepodobne sme na úrovni tržieb 8 miliónov eur ročne a teraz zďaleka ešte sme nenaplnili potenciál európskeho trhu. Sme len v podstate v 16 krajinách a nie sme na úplne tých najväčších trhoch, ale na všetkých najväčších trhoch, ale už teraz sme akoby o mnoho väčší. No a toto je možno to porovnanie tej myši versus slon, že tá úloha spraviť tú geografickú expanziu je z môjho pohľadu extrémne ťažká, pokúša sa o ňu že fakt veľa firiem vo všetkých kategóriách, ale keď sa podarí, tak tá firma vie byť aj 200 krát väčšia, čo je úplne crazy čísla. No a potom, že ako na to, tak my sme expandovali primárne na juhovýchod, kde tie trhy sú menšie, kde tá konkurencia je menšia. A keď sme vstupovali napríklad na poľský trh, čo je tu vedľa nás, vtedy sme už boli väčší ako náš najväčší poľský konkurent. Čiže to je tiež do určitej miery zjednodušenie. Keď vstupujete na nový trh a už ste väčší ako ten najväčší konkurent, tak sa častokrát máte o mnoho sofistikovanejšie operácie, o mnoho väčší marketingový rozpočet a zvyšuje to pravdepodobnosť úspechu. Častokrát, keď sa pozriem na komentárovú sekciu pod rôznymi príspevkami, tak taký myslím si, že najčastejší možno hate komentár je, že oni len prebaľujú čínske produkty. Tak o tom by som najradšej napísal tam 1000-stranový elaborát, prečo to po žiadnej ekonomickej rovine nedáva zmysel. Z môjho pohľadu to ukazuje, že tá geografická expanzia je extrémne ťažká. Že v našej kategórii Sports Nutrition sa o to pokúšali naozaj, že zo Slovenska pravdepodobne stovky Sports Nutrition e-shopov a z Európy tisíce, možno viac ako 10 000 Sports Nutrition e-shopov a podrihol sa to 3. Čiže iba čiste štatisticky, to, že sa vám podarí geografická expanzia, je veľmi nízka pravdepodobnosť. Čiže keď máte ako keby veľmi simplicitný business model typu, že prebaľujete čínske produkty, čo ako to samozrejme nedáva vôbec zmysel v našej kategórii a už vôbec neprináša veľkosti, ale tak pravdepodobne sa to nepodarí, že tá firma by mala byť veľmi silná už aj na svojom ako domácom trhu. Ja si myslím, že toto je veľmi dôležitá téma, tá geografická expanzia, aj preto som si ju dneska prichystal, pretože ja si myslím, že v súčasnosti taká najviac prehypená téma je AI. Toto je po dlhšej dobe moja prvá prezentácia bez AI. No a ale keď už sme pri téme AI, keď sa pýtate, tak to AI spôsobuje, že víťaz berie všetko. Že proste keď máte super populárny, dajme tomu YouTubeový kanál a on sa zrazu môže preložiť do všetkých jazykov sveta natívnym AI dubbingom, tak rovno ukradnete engagement, pozornosť tým YouTube kanálom, ktoré sú populárne len na jednom trhu a ťažia z toho, že ich konkurenčné kanály, ich sledovatelia nerozumejú ich jazykom. No a podľa mňa to častokrát je aj v e-commerce, že proste tie AI tooly spôsobujú, že búrajú určité bariéry. Búrajú bariéry napríklad prekladov. Viete teraz s pomocou AI prekladov veľmi ľahko preložiť svoj e-shop do všetkých jazykov. Viete pomocou AI už simultálne komunikovať vo všetkých jazykoch sveta s hocikým. Čiže z môjho pohľadu ten AI do určitej miery disruptuje e-commerce trh aj z toho hľadiska, že tá geografická expanzia je o mnoho ľahšia, že tie lokalizácie a veľa vecí, ktoré sú náročné pri geografickej expanzii, tak vďaka AI sa stávajú o mnoho menej náročné, o mnoho dostupnejšie aj pre menšie firmy. A ja si myslím, že to bude mať za následok, že
viacej firiem nielen zo Slovenska, zo všetkých krajín sa bude viacej pokúšať o geografickú expanziu. Ako som spomínal, pri tom AI víťaz berie všetko, tak je dosť možné, že to čím ďalej bude platiť viac a viac aj v e-commerce. Ja chodím na mnoho podobných konferencií a častokrát sa rozprávam s rôznymi e-shopármi o tom, že ako oni uvažujú nad geografickou expanziou a oni mi často hovoria ich názor a z toho ja som nejak empiricky odpozoroval z môjho pohľadu také najväčšie chyby. Taká prvá chyba podľa mňa je tá, že majú tendencie spustiť viacej trhov naraz. Že pred chvíľou som vysvetlil, že to je extrémne ťažká úloha, ktorá vás katapultuje do úplne inej ligy, že môžete byť zrazu 200 krát väčšia firma a vy si ju zvýšite obťažnosť, že to naraz skúsite na 4 trhoch. To je proste, to zásadne znižuje podľa mňa pravdepodobnosť. Naša firma vždycky expandovala iba po jednom trhu ročne a zároveň commitment, že my keď robíme geografickú expanziu, tak ja ako CEO mám možno vyše 30% môjho úväzku pracovného je alokované práve do tejto geografickej expanzie, aby som tomu dal vo firme mandát, že to je top priorita. Že keď toto sa nám podarí, tak tá firma zase skokovo poskočí ďalej. Reálne ako firma, keď sa nepozeráme na nejaké makrodáta, tak máte možnosť len 3 metódami rásť. Buď si zvyšovať trhový podiel na trhu, kde ste, ďalšie je rozširovať sortiment a prechádzať do nejakých iných kategórií a tá tretia je tá geografická expanzia. No a z tohto pohľadu je to pre mňa úplne kľúčová téma. Ja sa snažím vždy na to alokovať najschopnejších ľudí z našej organizácie, aby sme čo najviac zvyšili pravdepodobnosť, že sa to udeje. No, potom taká druhá téma, z môjho pohľadu chyba, čo som si všimol, že to mnoho firiem robí odlišne ako my je, že majú tendencie expandovať na najkonkurenčnejšie trhy. Že za mňa to je čistá samovražda, ak aj poloúspešná alebo aj úspešná slovenská firma expanduje napríklad do USA, na najkonkurenčnejší trh sveta. To je veľmi nízka pravdepodobnosť, že prvý trh, kde sa vám podarí geografická expanzia, bude ten najťažší na svete. Že my sme mali tendencie, a čím sa možno Jimmy odlišuje pri geografickej expanzie, ísť na super ľahké trhy, že sme pustili maďarský trh skôr ako český, čo je totálne netradičné na slovenskú firmu a potom sme išli na trhy ako Rumunsko, Bulharsko, Grécko, Srbsko, Bosna a podobne. Čiže tam je zase pravdepodobne, že sa stanete jednotkou v Bulharsku o mnoho vyššia, než že sa stanete jednotkou v Nemecku. Ale tá postupnosť vždycky je výhodnejšia podľa mňa sa stať jednotkou na tých menej náročných trhoch a potom sa stať jednotkou na tých náročnejších trhoch. Tretia zásadná podľa mňa chyba je, že to majú side quest aj s commitmentom, ale aj side quest s peniazmi. Že bohužiaľ, ale geografická expanzia je drahá. Treba si na to proste vyčleniť rozpočet, všetko akoby nabudžetovať a postupovať podľa toho. No a štvrtá taká, podľa mňa chyba častokrát je lokalizácia, že si neprekladajú všetko, čo sa len dá, že sa netvária ako lokálni na tom trhu a častokrát si nenajímajú lokálnych ľudí. Naša metóda je, že keď ideme do krajiny, tak jeden z prvých úloh je, že najmeme si seniorného lokálneho človeka, ktorý si tam buduje lokálny tím a pýtame sa ho, čo tam máme robiť iné, ako robíme v ostatných krajinách a zároveň sa snažíme pôsobiť čo najviac miestne, čiže robíme si tam office, máme tam adresu, maximálne všetko lokalizované, ako sa len dá. No a toto si myslím, že nám veľmi pomáha. No a potom som si prichystal ďalšie 3 také najčastejšie chyby a tie dosť súvisia s tým, čomu sme sa začali dnes venovať vo firme. Takou 5. chybou je jednotková ekonomika, o tom budem mať špeciálne slajdy, že to proste nevychádza, že oni v podstate na tej jednej objednávke do zahraničia nezarábajú alebo prerábajú a dlhodobo ju dotujú. 6. takou častou chybou je podľa mňa kvalita služby, že ju nemajú aspoň na porovnateľnej úrovni s lokálnymi firmami. Tam, keď chce niekto poraziť lokálnu konkurenciu, tak musí podľa môjho názoru ponúkať o ligu lepšiu službu, nie neporovnateľnú a už vôbec nie horšiu. S horšou službou sa veľmi ťažko potom podarí uspieť. No a potom taká za mňa posledná 7. vec je ignorovanie toho, čo chce zákazník. Že ja si myslím, že celkovo v biznise je úplne najkľúčovejšia vec sa pýtať zákazníkov, čo vlastne chcú a toto im doručovať. No a pri jednom takom komplexnom výskume, že čo reálne zákazníci e-commerce chcú, tak boli tam nejakých 5 hlavných priorít a 3 z toho sú rýchlosť doručenia. Jedna je cena produktov, že samozrejme chcú mať výhodnú cenu. A tretia bola, že doručenie zadarmo. Ale doručenie zadarmo a cena produktov z môjho pohľadu je zero sum game. To je proste, vy môžete dať drahšie produkty a mať zadarmo
doručenie, alebo opačne mať lacnejšie produkty a doručenie. Čiže na konci dňa z môjho pohľadu je to tá istá téma. No a tieto tri témy sa týkajú nášho takého logistického projektu vo firme, ktorý by som vám chcel predstaviť. No a ten projekt vznikol pred približne 7 rokmi, keď sme robili vlastne už 8, keď sme robili geografickú expanziu do Rumunska. A ja som mal akoby problém s tým, že my máme logistické sklady v Rumunsku v Košiciach na Slovensku a chceli sme posielať do skladu v Rumunsku v Oradeji tovar, čo je nejakých 260 km a nejaké 3 hodiny. Len problém bol v tom, že takmer všetky špedičné firmy fungovali spôsobom, že to išlo z Košíc do nejakého centrálneho depa na Slovensku, potom do nejakého častokrát veľkého depa mimo Rumunska, čiže tu som uviedol príklad ako Praha, až potom to išlo do Rumunska a väčšinou do nejakého tiež veľkého centrálneho depa v Bukurešti. No a konkrétne v tomto prípade je to dosť zásadný rozdiel, že je to 260 km a 3 hodiny doručenie a tá cross-border delivery, čiže to medzinárodné doručenie, alebo 2160 km a 3 dni. Že ako úplne nonsense z pohľadu času a nákladovej efektivity. Za mňa toto je ako keby úplný game changer v tej jednotkovej ekonomike a nákladoch firmy. My vo firme máme také hlavné KPIčko na logistiku, sa to volá, je to aj medzinárodne známe KPIčko, on time in full. To znamená, že koľko balíčkov bolo doručených na čas a tip-top, že tam nenastala žiadna sťažnosť, nič tam nechybalo a podobne. Toto je také veľmi časté e-commerce logistické KPIčko a pre nás je to úplne najzásadnejšie. No a vy keď posuniete ten čas doručenia, tak ono to sa zásadne zhorší. My máme, a špeciálne na nových trhoch je to väčšinou, že o mnoho horšie, lebo tí ľudia nie sú zvyknutí na tú službu a my máme skúsenosť na tom novom trhu, približne 3 až 8% balíčkov si zákazníci proste neprevezmú. Vykliknú si to a potom si to neprevezmú. Na zabehnutých trhoch sa to hýbe od 0,7 do 1,5% balíčku, že je úplne zanedbateľné. Za mňa je strašne ako keby šokujúce, že keď sa podarí zrýchliť rýchlosť doručenia, tak to má zásadný vplyv na to, že keď máme doručenie 24 hodín oproti 48 hodinách, tak to je 1,6% balíkov doručíme, respektíve pri tých 48 hodinách nedoručíme, čo ako keby zásadne zhoršuje jednotkovú ekonomiku. Na prvý pohľad to vidíte, ale keď si to pozrieme do takého väčšieho detailu, tak je to, že extrémny rozdiel kvôli tomu, že vy keď doručíte balík, tak vy môžete realizovať v našom konkrétnom prípade Jim Beamu. Máme na jeden doručený balík približne 12 € hrubý zisk, ale keď balík nedorúčime, tak máme ten hrubý zisk z toho balíka 0 € a následne máme marketingový náklad za tú objednávku nejakých približne 11 €. Máme to potom náklady na zabalenie, cross-border delivery, last mile delivery a je tam možnosť, že sa poškodí ten balík alebo bude chýbať na sklade. Čiže namiesto toho, aby sme realizovali zisk 12 €, tak realizujeme zisk 33,1 €, čo je úplne crazy, že to je akoby rozdiel, či sa nám doručí alebo nedoručí balík v našej konkrétne firme, nejakých 45 €, čo my máme priemernú objednávku okolo 40 €. Sme si to dali do pomeru, že čo to vlastne spraví s tým net profitom, tým čistým ziskom. Nechcem, aby toto vyzerala ako nejaká lekcia účtovníctva, ale tam je to, že brutálny problém, že proste to, že vy budete o deň neskôr posielať balíčky, znamená, že o 2,7% balíčkov sa vyzdvihne menej, čo možno neznie až tak hrozne, ale keď sa pozrieme na firmu alebo na profit z toho trhu, tak je to rozdiel, či realizujete zo 100 €, zo 100 objednávok v našom konkrétne prípade, 116 € net profit alebo 56 € stratu. Že taká blbosť, že 2,6% balíčkov si nevyzdvihnú, ak to pošlete o 2 dní neskôr, a je to úplný rozdiel medzi ziskom a stratou. No a toto mi samozrejme nedalo, tak ja som volal do špedičných firiem, že proste ja nie som OK s tým, aby to išlo naše balíky na výlety po celej Európe, aby to tam trvalo 3 dni a nie 3 hodiny a nie 200 km alebo 2000 km. No a tam sa nám to nepodarilo vyriešiť. Proste tie špedičné firmy neboli tomu otvorené aj pri veľkom objeme, čo my akoby reálne máme, že obrovské objemy, aby nám zriadili tieto cross-border delivery spoje na mieru, a tak sme si ich zriadili sami. No a to je viac menej naša platforma BoxPy, čiže naša firma vytvorila to, že z nášho košického depa každý deň vyrazí 80 až 350 aut do 30 logistických diep v 16 krajinách a
tieto cross-border spoje vieme aktuálne zdieľať s vami. Čiže môžete akoby tam priložiť balíčky. No a my sme to v podstate už rozbehli takto v Košiciach, že dnes máme približne 40 klientov, ktorí to využívajú v Košiciach, a my sme sa rozhodli tú platformu otvoriť aj mimo Košic. Čiže v podstate sme tam priniesli takú vec, my nad tým uvažujeme, že to bude niečo ako Uber medzi e-shopmi, že akoby platforma, kde si e-shop povie, že do ktorej krajiny chce koľko doručovať, a šofér následne vyzdvihne jeho balíčky. A tá zásadná odlišnosť, čím sa to odlišuje oproti ostatným logistickým firmám, je, že to je prekladanie balíčkov z dodávky, ktorá spraví zvoz v rámci, dajme tomu, že východného Slovenska alebo stredného Slovenska do kamióna, a následne kamión ide cross-border delivery, čiže napríklad do Thessaloniki v Grécku alebo do Trieste v Taliansku, a takto to doručí balík veľmi priamo, veľmi rýchlo a hlavne veľmi lacno. No a toto si myslím, že je kľúčový message tej našej platformy, že cena a rýchlosť. A dnes sme túto našu logistickú SaaSovú platformu otvorili veľkému množstvu, respektíve klientom zo Slovenska. Čiže keby niekto mal o to záujem, tak kľudne môžete si oskenovať tento QR kód, buknúť si online call s mojimi kolegami, no a takto môžete prestúpiť do medzinárodnej ligy a vybudovať zo Slovenska exportnú ekonomiku. Tak ja mám práve po speechi, mal som prezentáciu, trošku som sa necítil komfortne, lebo som mal vyznačené také miesto, kde mám stáť a nemohol som sa hýbať, ja to preferujem, keď môžem chodiť hore-dole, ale inak si myslím, že to dopadlo skvelé. Čo bolo ešte pre mňa taká výzva, že som to nemal vôbec natrénované, že ja som si tú prezentáciu dorábal nejaké 2 hodiny pred prezentovaním, a išiel som ju prvýkrát, niekedy idem, že viacero krát prezentujem tú istú prezentáciu, vtedy to je vždycky najlepšie, lebo si také prvé 3-4 razy to natrénujem, vyberiem tie také akoby lepšie časti a iteratívne už šperkujem. Teraz som na zelenej lúke odpálil úplne novú prezentáciu a mal som zatiaľ veľmi pozitívne ohlasy, čiže to je super. A potom ešte bola taká Q&A, diskusia, tie otázky si myslím tiež, že veľmi fajn. Čiže myslím, že to naplnilo očakávania sledujúcich a zároveň to bola asi prvýkrát v živote som mal takú sales prezentáciu, že som išiel niečo predávať, nielen ako keby odkazovať na know-how, ale moja taká myšlienka za tým bola, že ukážem nejaké interné dáta, ukážem na to, ako nad tým ja uvažujem, to bude tá hodnota pre ľudí a potom na konci dám taký trošku sales pitch. Tak mne práve skončilo live nahrávanie podcastu Buzzword. No a to čo bolo, Peťo? Ešte bola to pomerne štandardná epizóda, kde sme ťa mali ako hostia. Trochu sme sa popýtali, trochu sme ťa pogrilovali, ale hlavne podľa mňa sme sa dobre zabavili, nie? Ja musím priznať, že prvých 5 minút som sa iba smial, ani som nemohol čo k tomu povedať. No a ešte predtým, aby som trošku odkryl také pozadie, že ja som prišiel za chalami, že dneska točíme ten podcast a neviem, či ty alebo Gabo ste mi povedali, že to nie je podcast, to je taký stand-up a to je taká grilovačka, to je taký roast. A ja, že čo? A druhý hovorí, nehovor mu to, lebo odíde ako tá predtým. Presne. Nie, je to pravda, že snažíme sa to robiť tak, aby niečo si to ľudia dozvedeli, ale popri tom, aby sa zabavili. Čiže zábavnou formou, zaujímavé veci a ty si to, že dokonale naplnil. A ďakujeme za otvorenosť, lebo fakt sme na tebe nenechali nitku suchú a zbehlo to super. OK, čiže ak si chcete vypočuť najpopulárnejší marketingový podcast, tak je to Buzzworld a nájdete nás na všetkých platformách a slúbil si mi, že prídeš aj do naozajstného štúdia niekedy, takže toto je uputávka na to, že Dalibor slúbil. Že hoďte subscribe, čo skoro tam budem. No a prečo vlastne robíš podcast? Vieš čo, je to kombinácia budovania osobnej značky, zároveň ma to extrémne baví, reálne ma to baví rozprávať sa, vyťahovať tie veci, sám sa musím vzdelávať, aby som mal o čom hovoriť a myslím si, že je to také okorenenie takej tej bežnej marketingovej práce, ale úprimná odpoveď, že ma to hlavne baví. Super. Som sa chcel opýtať, Peťo, že aký si mal pocit z prvého natáčania, z prvého podcastu, prvého dielu, že bol to výstup z komfortnej zóny, alebo ako to prebiehalo? Pamätám si to úplne presne, nahrávali sme naraz 3 epizódy, aby sme si vyskúšali, či nám to ladí s Gabom, či sa bavíme, či nás to vôbec baví a ja som odchádzal absolútne nabudený, plný endorfínov a hovoril som si, že ja už v živote nechcem robiť žiadnu inú prácu, ale nahrávať podcasty. Potom prišla realita, hypotéka, poplatky, zamestnanci a vrátil som sa do svojej
svojej práce, ale odtedy ma to nahrávanie baví za každým a je to strašná pecka. Peťo a Gabo, vy ste expertní marketéri, riaditeľi a marketingových agentúr. Vy ste zvolili asi ten správny postup, ako začať s podcastom. Vedel by si predstaviť našim divákom, že ako ste vy postupovali pri nahrávaní prvej epizódy, alebo ako v podstate rozbehnúť úspešný podcast od nuly a ešte v takom níši ako marketing. Také prvé tipy. Určite, je tam niekoľko veľmi overených princípov, ktoré väčšina podcasterov úspešne ignoruje. Väčšina podcasterov si myslí, že dobrý podcast znamená, že tam máš vymakaných hostí. Základný princíp dobrého podcastu je, že si ťa pustím bez ohľadu na to, kto je host. A ten host je bonus podcastu. Lebo ja si ťa púšťam, lebo sa mi páči tvoja chémia, páči sa mi, ako sa doberáte, páči sa mi, ako si nahrávate na smeč. A ten host je bonus, ktorý prináša nejaký nový drive, novú energiu, nové témy. Ale toto sme sa naučili ako prvú vec, že ak to nám nebude fungovať, tak žiaden host to nezachráni, lebo ja si môžem zavolať Dalibora Cicmana alebo Miša Pastiera a tá epizóda vystrelí, ale tí ľudia nebudú tušiť na budúce, že si nás majú pustiť znova. Takže my sme na to išli naozaj správnym spôsobom, to nás naučilo ZAPO, v ktorom sme, že urobte to tak, aby vy dvaja ste boli dôvod, prečo si to pustím a ten host je bonus toho, či my napríklad nemáme ani v názve epizódy, že kto je host. My máme v názve epizódy tému a buď tú tému rozoberáme sami, lebo sa dočítame na internete, alebo sme tú vec zažili, alebo ju robíme v agentúrach, alebo nám ten host priniesie nejaké nové pohľady. Čiže absolútny základ je, keď robíš podcast, začni s tým, že ty ako moderátor, alebo vy dvaja, traja, ktorí v tom podcaste hosťujete, ste dosť dobrí bez ohľadu na to, kto sú hostia. Lebo ak to bude rozhovor, Dalibor, výborne, že si dnes prišiel, tak nám povedz, ako to robíte, ste taký úspešný. Tak je to proste rozhovor, ale nikto si nepustí kvôli tomu moderátorovi, každý si to pustí kvôli tomu Daliborovi, ale Dalibor môže prísť raz alebo dvakrát za rok. Čo budem robiť zvyšok tých epizód, keď chcem vychádzať každý týždeň? Základné pravidlo, podcast tvoria tí hostitelia, tí moderátori. No a keď ste išli nahrať úplne prvú epizódu, vy ste obaja extroverti, introverti, myslíte, že máte dar reči, alebo čo sú také predispozície a úplne prvé kroky? My sme si to hlavne išli vyskúšať, lebo sme mali pocit, že aj nám to spolu ladí, už sme sa párkrát doberali na nejakých akciách, stretli sme sa, my sme v podstate konkurenti, my sme konkurenčné agentúry, stretávame sa bežne v tendroch, bežne si hovoríme, kto ako čo sa darí v biznise, nedarí. Takže my sme si to išli vyskúšať, ale presne sa potvrdilo, že tú chémiu máme, že si vieme nahrať na smeč, že sa vieme na seba doberať, že sa neurážame na seba, keď si zo seba robíme srandu. A tým pádom toto sa ukázalo, že funguje. Nie sme podľa mňa, že absolútni extroverti, že by som chodil teraz po ulici a vykrikoval nejaké náhodné vety, ale na tej úrovni, že v kontrolovanom prostredí, že v mojom štúdiu, na mojej akcii, na mojom pódiu sa viem odviazať, viem možno trefne položiť otázky alebo trefne niečo zglosovať a v tom štúdiu to je náš svet a kto chce to počúva a pozerá, kto nechce to nepočúva a nepozerá, ale nikoho nenútim to pozerať, čiže vlastne tí, čo to počúvajú a pozerajú, tým sa to zároveň páči, čo je výhoda toho on-demand obsahu, že kto si to pustil, ten si to chcel pustiť. Super. No a ja keď som začínal s YouTubeom alebo s personal brandom, tak ja som akoby na tom silne spolupracoval s mojím tímom, viac menej môj tím dosť veľa vymýšľal nápady, že čo budeme robiť a neuveríš, ale napadlo ich to tiež, že by som robil podcast a vlogy, ale my sme vtedy nad tým uvažovali, že moja pridaná hodnota bude, že veľa akoby cestujem, navštevujem rôzne firmy, že poskytnem aj ten vizuálny pohľad, že ako vyzerajú rôzne fabriky, sklady a všetky takéto veci, že preto sme nešli do podcastu, ale taký druhý dôvod bol, že nám prišlo, že tých podcastov je že strašne veľa, že extrémna konkurencia. Čo si myslíš ty, dáva zmysel teraz možno nejakej menšej firme v svojom industrii alebo niekomu, kto chce podporovať svoj nejaký personal brand v dnešnej dobe rozbiehať od nuly podcast? Ešte skomentujem, prečo ty nerobíš podcast, ale videá, lebo s týmto chrúpom by to bola škoda robiť iba podcast, keď už si do neho toľko investoval. Ale teda pravda je taká, že podcastov je hrozne veľa, ale dobrých podcastov je stále veľmi, veľmi málo. Že tých dobrých je na Slovensku podľa mňa, že desiatky a tých zlých sú stovky, možno jednotky tisíc. A keď som... To by som iba doplnil, že veľa ľudí si to ani neuvedomuje, ale napríklad ja dostávam extrémne množstvo pozvánok do podcastov, a my máme kritérium, že aj počet vypočutí a ja som akoby šokovaný z toho, že koľko tu existuje podcastov, ktoré majú že 30 vypočutí, že ja... robia to zo srdiečka, Že ja bohužiaľ nemôžem chodiť do všetkých podcastov, čo sú robené zo srdiečka, že pozrieme si aj tie views, ale sám som z toho prekvapený, že mi chodí pozvanie do desiatok podcastov, ktoré majú menej ako 100 vypočutí. Je to tak, my sme samozrejme tiež začali
s 200-300 vypočutiami, ale postupne sme sa dostali k tisícom a teraz k desiatkam tisíc, ale trvalo to, že 3-4 roky. Nič sa nestane zo dňa na deň, takže tí, ktorí ti teraz písali so stovkami, možno budú o rok, o dva, ak budú naozaj dobrí a konzistentní, tak budú mať tisíce. To je ináč ďalšia rada. Konzistencia je absolútny kľúč. Keď raz povieš, že vychádzaš každý týždeň, tak nebudeš vychádzať vtedy, keď sa ti chce. My sme za Buzzworld vyšli každý boží týždeň, odkedy sme vznikli, možno s výnimkou, že na Vianoce sa jedna vynechala, ale inak, že každý jeden týždeň. My proste nahráme dosť dopredu na to, aby keď som ja alebo Gabo preč, tak má čo výjsť. To je ďalšia brutálna rada, buď konzistentný. No čo sa týka tých firiem, určite by nemala mať každá firma na Slovensku svoj podcast, lebo je to proste čistý nezmysel, kto by to počúval a na čo by to počúval. Je oveľa efektívnejšie snažiť sa dostať do podcastu tým, ktorí už to publikum majú, či si kupuješ publikum niekoho, koho publikum ťa zaujíma, buď sú to marketéri, alebo sú to rodičia, alebo sú to ľudia, čo majú radi šport, alebo sú to ľudia, ktorí majú radi auta. Čiže ty si kúpeš publikum niekoho iného a je lepšie sa dostať do ich podcastov, lebo už máš tu publikum vybudované, ale budovať vlastný podcast firemný väčšinou skončí na tom, že to najprv počúvajú tvoji kolegovia z marketingu, aby ti urobili radosť. Po 10. epizóde už ani oni a potom sa ťa jedného dňa šéf opýta, na čo to celé robíme, keď máme tých vypočutí za celý rok 1500. Čiže nemala by mať každá firma podcast a treba si extrémne zvážiť, prečo ho robím, pre koho ho robím a čo z toho chcem mať. Je fér mať interný podcast, aby sa ľudia vo veľkej firme dozvedeli, čo sa v našej firme deje. To je fér. Ale myslieť si, že každého na svete bude zaujímať naše teplozdušné rúry alebo budú zaujímať naše, ja neviem čo, potrubné systémy, no nebudú. Dobre, tak ja ti ďakujem pekne. Nemáš za čo a pripomínam, že si sa slúbil, že k nám prídeš. Že som prisahal? Prisahal si. Prisahal. Díky. Čauko. Ďakujem. No tak práve skončil e-commerce bridge, to je event, ktorý sceľuje e-commerce komunitu. On bol vo veľa mestách po Slovensku, vyše 10 a vždycky posledná zastávka je tu v Bratislave. Pre mňa bola veľká česť, že som tu bol jeden z hlavných speakerov. A mňa by zaujímalo, čo si myslíte, je naozaj rýchlosť doručenia taká dôležitá, ako som hovoril v mojej prezentácii? Napíšte mi to do komentárov, aké máte s tým vy skúsenosti. Taktiež budem rád, ak dáte na toto video like, dáte odber na tento kanál, prípadne ho budete zdieľať s ľuďmi, ktorým by mohlo pomôcť. A ja verím tomu, že nám to pomôže vybudovať viacej exportných firiem zo Slovenska, že som tu nazdieľal nejaký užitočný know-how, ktorý pomôže slovenským firmám. No ja sa teším na vás pri ďalšom videu. Majte sa.